Ahojte, volám sa Ivan. Dnes sa nachádzam na juhu stredného Slovenska v meste zvanom Detva. Spoločne preskúmame najväčšiu opustenú stavbu široko ďaleko. Na prvý pohľad pripomína oplotenú novú stavbu, na ktorej sa stále pracuje. No oplotenie obrásli popínavé rastliny a pár kusov trapezového plechu chýba. Cez jednu z dier som vstúpil do areálu. Prekvapuje ma východinná cestička v tráve. Nedokončenú budovu zrejme často niekto navštevuje. Pokiaľ sú vo vnútri ubytovaní bezdomovci, práve budú na vychádzke v meste, kde sa zhromažďuje viac ľudí. Budú zháňať peniaze na ďalší večer, na ďalšie hnusné víno v plastovej fľaši. Niekoľko okien na prízemí je rozbitých, často za oknom vidno tehlu, ktorú ním prehodili. Dvere sú približne meter nad zemou, stavbári nestihli dokončiť schodisko. Časť, v ktorej by mal byť zámok, vyzerá, ako by sa sem niekoľkonásobne vlámali. Vraj je dovnútra zákaz vstupu. Objekt monitoruje mestská polícia Detva. Oznam nalepili dávno a myslím, že sem aj tak nikto nechodí. Potvrdzuje tu aj stav vstupnej haly. Stovky špakov hneď vedľa dvier a každá zo stien je posprejovaná nejakým grafitom. Samozrejme sa nejedná o žiadne veľkolepé umelecké diela, ale skôr detské čmáranice. Niektorý z autorov diel mal zrejme rád Eminema. Na chodbe je torzo moderného elektrického rozvádzača. Z vrchnej časti trčia pár centimetrové zvyšky káblov. Okrem elektroinštalácie bolo z veľkej časti dokončené aj kúrenie. Taktiež osadili plastové okná. Nechať chátrať novú budovu, takmer dokončenú, chore, také slovenské. Chodba ma doviedla do stredu budovy. Je tu veľké kryté atrium, voľná nevyužitá plocha. Dokončené to mohlo vyzerať zaujímavo. Celé prízemie pokrýva všemožný odpad. Nahádzali ho sem z vyšších poschodí. Hydranty boli taktiež dokončené, no rozkradli ich. Podobne vysoká administratívna budova musí byť vybavená výťahom. Prvá výťahová šachta je prázdna a druhá plná odpadu. Šachta nie je nejako zabezpečená. Chýbajú dvere, hrozí pád. Vlastne ten v tejto budove hrozí takmer stále. Súčasťou haly mal byť samozrejme aj hlavný vchod. Nikdy nebol dokončený, nie je tu žiadna plnohodnotná zárubňa, len stavebný otvor zaterasený páskou. Súčasťou barikády sa stali úplne nové dvere, ešte ich nestihli ani rozbaliť, len ich proste pribili na stavebný otvor. Teda budova mohla byť plná materiálu na dokončovacie práce, ktorý je dnes zničený alebo ukradnutý. Dvojica celopresklených stien, vybavená okienkami. Priestor pre poskytnutie informácií, niečo ako vrátnica. Na zemi v suti leží plyšová hračka. Otlačok ruky ako z jaskyne. Za vrátnicou je malá a tmavá miestnosť, potriesnená čiernymi flakmi. To v strede vyzerá, že bola provizorná posteľ. Nejaký stolík a pár kancelárskych stoličiek. Smrad spáleniny už necítiť. Horelo veľmi dávno, vlastne horela len provizorná posteľ. Predmety okolo nej plameň nepohltil. Jednoznačne tu prebýval jeden z detvianských bezdomovcov. Na opačnej strane je podobná miestnosť. Vyzerá, že okrem spania ju bezdomovci využívali aj ako záchod. Aj tu niekto niečo zapálil. Bezdomovci ohňom neraz riešia konflikty. Pokiaľ sa nezhodnú a prespávajú blízko vedľa seba, proste jeden druhému zapália posteľ. Nemá kde spať a poberie sa o dom ďalej. Neuveriteľné, aké je všetko zničené, koľko peňazí zbytočne minutých. Opustená a nedokončená budova mala slúžiť mestu. Mal tu fungovať okresný úrad. Výstavba začala v roku 1997. Chvíľu sa stávalo, potom zaznie. V 2003, 5 rokov po zahájení stavby, stavebný ruch ustal úplne. V budove mali a mohli sídliť všetky štátne úrady v meste. No nakoniec štát pre úrady kúpil inú budovu. Presnú príčinu, prečo sa stavba zastavila, som nezistil. V článkoch sa píše, že budova nebola mestská, ale štátna. Pozemok, na ktorom stála, nebol ani mestský, ani štátny, ale súkromný. V článku sa hovorí o pomníku Vladimíra Mečiara. Zmenila sa vláda, s ňou sa zmenil názor na potrebu tohto projektu. Ale aspoň detvianská mládež má kde chodiť sprejovať, zdokonalovať sa a neruší tým nikoho, maximálne bezdomovcov spiacich o miestnosť vedľa. Kde by sa sprejovalo lepšie ako na novej omietke? Stačilo prejsť na prvé poschodie a hneď sa objavujú stopy vo bezdomovcoch, škatule či fľašky z lacného vína, stovky špakov, prázdne obaly z jedla či kusy starého špinavého oblečenia.
Tento apartmán opustili už aj bezdomovci. Prázdna voňavka, stvrdnuté pečivo, niečo, čo nedokážem identifikovať, a namiesto lyžičky použili kľúčku. Ľuďom bezdomova bola ponechaná možnosť voľby. Vždy môžu zmeniť apartmán, sú ich tu stovky. Na konci chodby sa dá povedať, že sú panenské apartmány, teda okrem hován v rohoch, nevybývané, steny neposprejované. Najkrajšie graffiti v budove je možno vidieť na medziposchodiach. Vlastne nie najkrajšie, ale najfarebnejšie. Za umeleckými dielami musíme ísť do iného mesta. V Detve to so sprejmi až tak nevedia, ale za to majú iné vlohy. Detská stavebnica použitá ako rohoška. Poriadne hnusné dvere, no vstupujem do najlepšieho apartmánu. S veľkou pravdepodobnosťou je obývaný dodnes, no zavidná nájomník niekde vonku zháňa ďalšiu fľašu zeleného potešenia. Kráľovské kreslo, prikryté dekou s tigrým motívom. Mal som rovnaké poťahy vo svojom prvom aute, bol som frajer. Je tu celkom čisto, veci sú rozložené, nerozhádzané, no príliš batohov. Patria obyvateľovi, či pochádzajú z krádeži? Ťažká otázka, no nebudem čakať do večera, aby som sa ho na to opýtal. Všimnite si diery vedúce von, takmer všetky sú opálené. Bezdomovci ich používajú ako komín. Rozházané karty musia sa niečím zabaviť. Vedľa dvier ležia kľúče. Mohli by patriť do zámky. Nepatria, budú od iných dvier. Jediné okno v budove, na ktorom je záclona. Keď stavbu zastavili, nebolo tu nič okrem nepoužitého stavebného materiálu. Všetko ostatné sem ľudia nanosili časom, ako vetvy z nejakého kriaku. V najbližších dňoch budú spálené, noci sú stále ešte chladné. Fuj, hnus. Hneď mi bolo divné, že v kráľovskom apartmáne nebolo nasrané. Kráľ chodí srávať až na koniec chodby a vyzerá, že niekedy to nestihne. Omietku nedokončili úplne, teda na niektorých chodbách vyšších poschodí je tu niekoľko cestovných tašiek, z ktorých je vyhádzané oblečenie. Podľa mňa tašky ukradli na stanici a páchateľ tu hľadal niečo, čo sa dá rýchlo speňažiť. Dúfam, že nebol úspešný. Z okna je výhľad na púťové kolotoče, no nevyzerá, že by ľudia stali v radoch. Po tom, čo sme prežívali posledné 2 roky, sa ani nedivím. Pomaly postupujem na vyššie poschodie. Bezdomovci už priestory neobývajú. Sú príliš leniví, aby prešli najvyššie tých pár schodov. Sem sa už chodí len sprejovať. Niektoré obrázky sa podarili viac ako tie dole, ale stále to nie je tak dobré ako v iných mestách. Nápis Red Room a šípky. Celkom nápadité, no je to len červená stena, na ktorej je nedokončený grafit. V článku z roku 2022 sa uvádza, že budovu aj pozemok vlastní mesto. Kataster portál to taktiež potvrdzuje. 20 rokov sa snažili, aby štát prepísal budovu na mesto. No a teraz nevedia, čo s ňou. Na povale sa tvoria čierne flaky. Sád do kartón sa začína rozpadať. Ako vždy, vďaka presakujúcej vode. Dolu odtiaľto by som spadnúť nechcel. Kompetentní by si mali rýchlo uvedomiť, čo chcú s budovou ďalej. Keď už presakuje strecha, chátranie sa zrýchli. Stále je v dobrom stave a dala by sa opraviť. Je to takmer hotová budova a dnes je moderné vytvárať sociálne byty. Sám som zvedavý, čo sa tu bude diať v nasledujúcich rokoch. Aktuálne je víkend, sobota. Pohľad na mesto z najvyššieho poschodia, z najvyššieho okna. Kde sú ľudia, prečo je tak vymreto? Odchádzam. Dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.